Guys, vítam vás Lukáš a dneska u prvého partu z Minecraft. Tak ideme na to. Ideme si naťažiť trošku dreva. A tom by sme aj tak začali. Vidíte, že strašne rýchle video. 24 sekúnd, 25, 26. A tu máme blízko strom. Čo naťažíme. Jej. Trošku väčšiu pohyblivosť si nastavím myši. Tak. 114. Ja som si tu už pozeral, že tu máme dyne, tak si ich zoberieme. Si ich tu len takto nenecháme. Tu si ich môžeme zasadiť. Toto video bude mať len 5 minút. Pre prvý part a strašne rýchlo to bude, lebo nechcem odozdávať strašne dlhé videá, ako je napríklad 20 minút. Oh no. Oh hell. Hell no. No, ešte fúkni do mňa, no. Sem niekde na pláži by som si chcel postaviť dom. Čo je na to? Čo si tu robíme taký stan. Tu je posteľ, crafting a to je všetko. Tekáme za ovcami. Tu niekde neboli na začiatku ovce. Že? Á, tam ich máme. Teraz sa divíte, prečo som tak poticho, lebo nechce sa mi až tak príliš hovoriť. Tak, ja sa pre tento part s vami rozlúčim. Bol strašne rýchly, ale budem odozdávať videá 10 minútové. Tak. Sa s vami rozlúčim a uvidíme sa na budúce. Čabas.